Dobrý deň, dámy a páni a občania Bratislavy. Ako viete, 1.8. vstúpil do účinnosti zákon alebo novela cestného zákona, ktorá nám umožnila zakročiť vtedy, ak niečo niekto postaví na ceste, čo následne ohrozuje plynulosť dopravy alebo jej bezpečnosť. Následne po nabehnutí účinnosti tohoto zákona kolegovia z Ministerstva dopravy vykonali štátny odborný dohľad a dnes tu stojíme, aby sme vás informovali s jeho výsledkami. Táto veľmi známa cyklotrasa sa bude musieť zmeniť. Štátny stavebný dohľad alebo štátny odborný dohľad uložil mestu doručeným výsledkom protokolu výzvu, aby do 40 dní teraz túto cyklotrasu upravil. A to nasledovne. Bude musieť odstrániť do 40 dní obrubníky z tejto cyklotrasy, ktoré, ako vieme, spôsobovali viacerým vodičom nehody. A taktiež bude musieť zúžiť túto cyklotrasu v tých miestach, kde obmedzila cestu, ktorá týmto spôsobom nespĺňa technické normy. Na opatrenia ohľadom zúženia cyklotrasy bolo určených 90 dní, čo považujeme za primeranú lehotu. Myslím si, že to je čo do technických informácií k tomu všetko. Ďalej vám povedia moji kolegovia z Národnej rady, ktorí sa pričinili o to, že tento zákon nám prešiel. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pozdravujem aj ja. Dámy a páni, skúsim nadviazať na slova pána ministra. Nie je žiadne tajomstvo, že som sa tejto téme, ktorá je tu za nami, už bohužiaľ vybudovaná cyklotrasa venoval v podstate od jej prvopočiatku, to znamená, odkedy bola zverejnená vizualizácia celého tohto priestoru a následne počas celej výstavby, realizácie a zmeny Vajanského nábrežia od Dostojevského radu až po most SMP som túto situáciu aktuálne nejakým spôsobom registroval, zaujímal som sa o to a jednotlivé etapy toho celého procesu a prerábky som si aj mapoval. To, čo spomínal pán minister, a síce legislatívnu normu, ktorú ste vy, médiá, tak odvážne pomenovali, že Lex Vajanského, je len vyústením toho, čoho sme svedkami, ale nie len tu v Bratislave na tejto cyklotrase, ale v podstate chce to byť aj akýsi apel a výzva ostatným samosprávam na úrovni miest, obcí, ale aj vyšších územných celkov, aby jednoducho ich vrcholoví predstavitelia, či už hovoríme o starostoch, primátoroch alebo županoch, nekonali svojvoľne, tak ako si to dovolil náš progresívny primátor Matúš Valo. A prečo svojvoľne? No z jedného jediného dôvodu. Ja držím v rukách protokol Krajského dopravného inšpektorátu, ktorý je výsledkom viacerých výziev Krajského dopravného inšpektorátu smerom na magistrát hlavného mesta Bratislavy, ktorý hovoril o tom, že jednoducho Vajanského nábrežie tak, ako má byť zrealizované, bude proti plynulosti a proti bezpečnosti cestnej premávky. Toto však magistrát na čele s Matúšom Valom neakceptovali a preto koncom minulého roka, konkrétne v novembri 2023, vydal Krajský dopravný inšpektorát stanovisko, v ktorom na jednej strane hovorí aj o využití tejto cyklotrasy, pretože majú to mapované a mapujú to veľmi poctivo. Jednoducho tá vyťaženosť podľa ich stanoviska nespĺňa očakávané požiadavky, tak ako to bolo naplánované. A zároveň doslova hovorí o tom, že situácia, ktorá tu vznikla a cyklotrasa, ktorá tu vznikla, musí byť zrušená a Vajanského nábrežie musí byť vrátené do pôvodného stavu. Samozrejme, to stanovisko je plne k dispozícii, hovorím, magistrát sa k tomu postavil svojským spôsobom. Tak, ako sa postavil k samotnej výstavbe, tak sa potom postavil aj k nerešpektovaniu samotného rozhodnutia Krajského dopravného inšpektorátu. Ďakujem pekne, dámy a páni. Celý tento projekt, ak to už môžeme nazývať projektom, ja mám pocit, že v dnešnej dobe sa niekto sám rozhodne nanosiť nejaké tehly niekde a to máme, že to je projekt. Tak celý tento akože projekt bol realizovaný mimo stavebného konania. Bolo konštatovaných viacero dôležitých a významných zákonov, významných smerníc, rôzne STN-ky, ktoré veľmi jasne hovorili, že
toto čudo za nami, ktoré tu doslova do písmena otravuje ľudí, ktorí potrebujú do týchto miest Bratislavy chodiť, či už pracovne, alebo tu niekde bývajú a potrebuje za nimi niekto prísť, tak boli vykonané v rozpore so zákonom, smernicami a ďalšími dôležitými ustanoveniami. Ďalej sa pri tomto akože projekte obišla mestská dopravná komisia, ktorá za iných okolností musí zaujať stanovisko ku každej dopravnej značke a k takémuto významnému zásahu do jednej z významných tepien dopravných v rámci Bratislavy, tak to sa jednoducho obišlo. Ďalej, podľa záverov hlavnej kontrolórky mesta Bratislava, nie je možné vyčísliť presné náklady. Nie je možné vraj podľa existujúcich dokladov, ktoré na magistrate majú, zistiť, že koľko vlastne toto čudo stálo. My dnes nevieme, či to stalo 600 tisíc, alebo to stalo 800 tisíc eur. To nikto netuší. Dámy a páni, toto keby mal na salame hociktorý iný primátor alebo starosta, hociktorého iného mesta na Slovensku. Nedaj Bože, by to bol ešte primátor alebo starosta, ktorý bol podporený stranou Smer alebo ktorejkoľvek inej strany z vládnej koalície, tak by sme tu mali hon na čarodenice. Ale keďže to je pán Valo, tak to nikoho nezaujíma. Či to stalo 600 tisíc, či to stalo 800 tisíc, to je jedno. Čak pán Valo si svojvoľne vymyslel nejakú blbosť, ktorú sa chcel zapáčiť svojim progresívnym chlebodarcom a jednoducho tak urobil. Čo z toho máme? No máme z toho predovšetkým zápchy, máme z toho zvýšenú nehodovosť, pokiaľ ide o osobné autá. Máme z toho rovnako tak aj poškodenú MHD, alebo rôzne iné autobusy, ktoré do Bratislavy prinášajú turistov, čo je samozrejme opäť rana pre mesto, pre hlavné mesto Slovenskej republiky ako takej. Pán kolega, prosím vás pekne, ovládajte sa, ďakujem pekne. Keď sa bavíme o tom zámere mať ekologické mesto, tak je preukázateľné, že akékoľvek zápchy, v ktorých stoja auta niekedy až pol hodinu, tak to je preukázateľne len a len zvýšenie emisií. Dobre. Pane, ukľudnite sa, však máte priestor na otázky potom. Absolutne. Ďakujem pekne. Absolutne. Aj tie olejové vane, aj tie misky, aj tie autobusy. Všetko je úplne bez problémov. Čo? Máme poďte tu, sa sem postaviť a poďte povedať, čo mi klamstvo. Poďte nám to vysvetliť. Poďte nám to vysvetliť. Poďte sem predstaviť. Ja by som to povedal. Ne. Poďte sa predstaviť. Poďte sa predstaviť. Poďte sa predstaviť, povedzte, ako sa voláte, odkiaľ pochádzate a povedzte nám vaše argumenty. Nech sa páči. Nech sa páči. Dobre, ja by som ešte chcel na záver povedať, že čo s tým teda? V zmysle platnej legislatívy je na bremene hlavného mesta, teda pána primátora, túto stavbu, alebo tento projekt, túto deštrukciu dopravy odstrániť. A ja sa pýtam, kto to zaplatí? Zaplatí to mesto Bratislava? Alebo to zaplatí štát v rámci dofinancovania samospráv? Alebo to zaplatí pán Valo zo svojho? Alebo si na to vypýta peniaze od svojich sponzorov? Neviem, to je otázka na pána Vala. A možno, že na záver by som ešte využil taký možno apel alebo výstrahu pre občanov Slovenskej republiky. Nech nedovolia v nasledujúcich komunálnych voľbách, ktoré sa blížia, aby sa dostali k moci ľudia, ako je pán Valo alebo ďalší progresívni kandidáti, ktorí na základe svojich svojvoľných rozhodnutí zdevastujú tieto mesta, pokiaľ ide o dopravu, lebo si budú na silu presadzovať svoje progresívne hodnoty, aj napriek tomu, že bude sa porušovať zákon, aj napriek tomu, že to bude nehospodárne, aj napriek tomu, že to bude drahé, aj napriek tomu, že to bude spôsobovať nehody, aj napriek tomu, že to môže spôsobiť výnimočné zhoršenie dopravnej situácie ako takej, ale máme tu progresívne hodnoty a argumenty typu, že to sú nejaké západné moderné hodnoty, že to je v každom veľkom meste v západnej Európe. To si môže tiež každý vysvetliť po svojom. To si tu potom nanozme všetkých migrantov, nanozme si tu všetkých ľudí tak, ako to majú v Paríži. Nech tu máme zvýšenú kriminalitu, nech tu máme bordel a nech tu máme progresivizmus ako taký. Ďakujem veľmi pekne. Pán minister. Ja?
som to trošku umiernil. Toto vidíme, čo sa za nami deje. Máme tu ľudí, ktorí nám vykrikujú do tlačovej konferencie. Verte mi, že pán primátor Valo bude mať tiež svoju tlačovú konferenciu v reakcii na túto našu. A verte mi, že nikto nebude ani vykrikovať, ani behať. Toto sa proste nerobí, nepatrí sa to. Ak tu umelo zvyšujeme pohľadovosť a vyťaženosť tej cyklotrasy, tak myslím si, že všetci chápete, že toto je naozaj až trápne. Chcem ale povedať inú vec. Pán primátor Valo zase nerobí všetky veci zlé a my máme kopec projektov, ktoré robíme spolu, ako je napríklad električka do Petržalky, ako je, máme kopec vecí, na ktorých spolupracujeme. Snažíme sa vyriešiť cyklotrasu smerom na Devín a tak ďalej. To znamená, aby sme si to ako upratali, že my nie sme a priori proti nejakým cyklotrasám. Ale to, čo sa udialo tu, nemáme alternatívne cyklotrasy v Sade Janka Krála, kde sa dalo chodiť tu na ponabreží, kde sme to spravili bez správneho konania, spravili sme to, ako sa to urobilo. A ten štátny stavebný dohľad, ten sme nevykonali z vlastnej vôle. To bolo na podnet prokuratúry krajskej. Tak len aby sme toto ako si uvedomili a myslím si, že vyhukovanie tu nemá vôbec žiadne miesto. Ak sa dá niekde bojovať, tak to treba robiť v zmysle zákona, podľa zákona. A samozrejme tak, aby sme si férovo dávali priestor. Takže toľko len by som chcel uzavrieť. Ďakujem veľmi pekne.